Čiže, milí priatelia, milí fanúšikovia, to je odkaz pre Matia, pre Kamara a chcem vám všetkým povedať, aby ste ho spoznali, aký je človek. Což je stalo u Piatu, u vás tu na svadbe. Pánové a milí priatelia, toto je od neho špinavé a nečestné spravodlivé, že som s ním bol svadbu hrať a ja špívam a on peniaze bral, koľko vybral peniaze a nedal mi z toho ani cent. A keď prišli cigáni zaplatiť, tak takoj vopred on vše chpal, aby peniaži vúm zobral do ruky. A celý čas, co som tam bol od 6:30 do 2:00 do polnoci, ešte som na iné utorel, už vúm mal na pláne vopred, co ma robiť. Veľká politika bola. A to je veľká špinavá práca, ktorú aby ste znali, že jaký je Kamaru. Nečestný, nespravodlivý. Obkrada ľudí, tak jak stratil svoju kapelu pre toto, pre peniaze, lebo obkradal, tak obkrada aj druhého. Teraz jak ciganil Tonkovi, že ide vrátiše ku Kamarovi, nazad ku svojej kapeli, a on preto len povedal, aby jeho vyrúci z partii a zobral ku sebe Janika. Jaký je to špinavý muzikant, že taký človek nepatrí ani medzi ľudmi. Lebo to len obkrada človeka a champlivý. Ja ho považujem takého človeka za bezdomovca. Lebo na poriadne šaty nemá, na jedné nohavky celý život chodí po ceplakov hrať. A on to tí peniaze, co zarobil, aspoň mu odkazuje, ja sa je kúpi do tých šaty. Aby si na neho kúkali, patrili ľudia, že nejaký charakterný človek ide. Na zabave či na svadbe. Lebo u ceplakov chodí hrať. Veľká hamba mu a veľká špina. A znal s kým akurát so mnou, co už ja ho do štúdia bral, bo spadnul dolu, že už nikto nenavidel. Nikto ho nechcel. Ani sluchať, ani obraz do kapely. Lebo už vôbec nulový bol. A ja ho do štúdia bral, že by mohol kúsť pozvinu. A ja mu už tak mne obďačil za moju dobrotivosť celý život. Ja mu pomáham. Celý život je útorý na mojej strane, a teraz še mi ukázal s chlptom. Jak še obracal? So zadkom še mi obracal. Už teraz nie som pri neho nič. Co? Penieži mu zaslepili oči. Penieži mu zaslepili oči, lebo nemá. Žobrak pre mňa je obyčajný degeš, bezdomovec, champlivec. Toto je pre mňa. A vy teraz môžete še k tomu vyjadriť, či jaký je Kamaru. Že ja vás varujem všetkých muzikantov, všetky odstraňte ešte od neho, lebo to je niečlovek. A toto odkazujem prostredníctvom toho videa Aničke do Senici, len kvôli tomu nemôžem tam ísť 6. zahrať tam na 60 s ním, len preto tú špinu, co zrobil u Vascu, a ja s ním už ďalej nebudem pokračovať, lebo ja tam ani stas nechcem, lebo ani špiva znevíruje. Ja cahám, namáham še, snažím še, aby tá partia, aby vyzerala tá muzika, tá hudba spev, šumne, a on retali mu sebe, pocichučko, jak ten dzecko. Nevládze ani špívac, však ho nestojí ani cent. Ani cent ho nestojí. To je muzikant. Keď mu to nebude nešte špívac. Ľudze, ja ho neznam, jak vy považujete, jak vy ho môžete slúchať, však mu špívac nebude. Mu to nebude nešte špívac. Toto je odo mne z mojej strany, všetko. A ja vám utajím, že chráňte še všetky muzikanci od neho. Jak so Slovakom by babral, že od neho žal Nikolasa len bandy rozbíja, skupiny rozbíja. Bo to je najzávidnejší človek, to je veľký závidlivý človek.